Čas plní ako voda. Peter, nedávno sme sa vlastne takto rozprávali v Kyrgyzstane. A dnes sedíme, je 7. máj a my sme v Britskej Kolumbii. Pred nami sú dva medvede čierne, tzv. Baribaly. A jeden je tzv. Čokoládové farby a druhý klasický, ten čierny. A sme na zájazde vlastne s našimi klientami. Kedy sme zatiaľ k dnešnému dňu lovili 3 medvede, jeden je už stiahnutý v mrazáku a čaká na svoj osud. No a my sme si dovolili takto spraviť takýto stand-up a spraviť ďalší vlog, respektíve ďalší podcast do Hubertovín, respektíve na vlog pre Heming. A povieme si teda, ako to celé vlastne vznikalo, prebiehalo, bolo, na čo sa pripraviť, nepripraviť, čo od toho čakať a vôbec. Takže tak... Spravili sme vlastne zájazd od 1. do 10. mája s tým, že sme tam zakomponovali vlastne 2 štátne sviatky, aby ľudia nemuseli si toľko brať dovolenky. Máme 6 plných loveckých dní. Tak, 6 plných loveckých dní. A možno nám ty, Peter, povedz, že vlastne kde sa možno bližšie nachádzame, aká bola tá cesta a ja by som ťa prípadne doplnil. Takže nachádzame sa v Britskej Kolumbii, nedaleko mesta Prince George. Odkiaľ sme putovali zhruba 4 hodiny autom. Nachádzame sa v prekrásnom prostredí Big Creek. Big Creek je pomenované, hej, Big Creek je pomenovaný vlastne ten potok alebo rieka, kde sme pri nej ubytovaní. Áno, presne tak. Tie ubytovanie je skutočne nádherné, tomu sa nie je čo vytknúť. Služby taktiež. Čo viac povedať? Cesta vlastne prebiehala, leteli sme Viedeň, Mníchov, Vancouver a Vancouver, Prince George. Tam sme jednu noc kvôli komfortnosti prespali, naraňajkovali sa a tam nás už vlastne ráno čakali. Ráno nás čakali chalani, vyzdvihli nás a išli sme smer vlastne cez Prince George na juh do Williams Lake a z Williams Lake sem do Lodge. Cesta trvala, koľko to bolo? 4,5 hodiny zhruba, ale dali sme si ešte obed, prestávka, takže paráda. Áno, zastavili sme sa v liquor store, aby sme dokúpili pivo a nejaký alkohol, lebo to slabšie zásoby. Áno, slabšie zásoby, dneska sme museli poslať ďalšie auto do liquor store. Lebo vlastne pivo a alkoholické nápoje nie sú v cene zájazdu. Inak ostatné raňajky, obedy, večere a vlastne respektíve nealko nápoje sú. No a vlastne prvý deň sme išli von, rozdelili sme sa do 2 skupín, vlastne lovci polujú po... Začali sme vlastne kontrolou zbraní. Ďakujem, áno. Streľbou. To sme si vyskúšali a potom sme hneď vyšli do revíru. Ešte v ten deň, v to ráno, v podstate pozorovali 3 medveďov nedaleko. Takže začali sme hneď tam a dokonca sme k tomu medveďovi aj došli. Bohužiaľ bez úspešnej koncovky, pretože sa nám medveď stratil vo vysokom poraste v ústom. Ale krásne sme ho videli, bol to naozaj tiež veľmi pekný kus. Len bol na veľkú vzdialenosť, zašiel do mladiny a potom do toho ústého veľkého porastu a tam sa nám úplne stratil. A vy ste vlastne, Peter, našli v tom holorube, alebo ako to bolo, lebo to sme sa už niekde rozprávali? Nie, tam bolo v podstate také sadenice. Bol to... Ja takže nejaký nálet, hej, po holorube? Áno. Okay. A ešte sadenice v podstate tých borovíc. A on neustále prechádzal vlastne tým holorubom, schovával sa za tie malé nízke stromčeky, čiže nevedeli sme ho veľmi dobre, nevedeli sme v podstate bezpečne vystreliť. Takže pokúšali sme sa ho napiršovať, lenže medzi časom v podstate on zašiel do hustého porastu, kde sme ho úplne stratili. Pre doplnenie teda môžem len uviesť to, že v Britskej Kolumbii je zakázaný lov na návnadu. Takže náš lov sa vykonáva čisto spod and stalk, alebo takzvané teda posliedkou, kedy vlastne sa presúvame či už na štvorkolkách, na ktoré sedí Peter, autami, ATVčkami alebo inými dopravnými prostriedkami. Dokonca sa dá aj na koňoch. A hľadáme vlastne v prírode jarné medvede čierneho, ktorí vlastne vychádzajú po zimnom spánku a prichádzajú sa vlastne na pás na tie zelené trávy. To bolo vlastne aj tá myšlienka celá, že tá polovačka posledko toho medveďa určite dobrodružnejšie ako v iných štátoch v Kanady, kde sa vlastne loví posedením sa na posed, čakaním celý deň, len sedieť na posede a čakať. A čakať a vlastne na vnadisku, na tak súdoch, do ktorých dávajú nejaký či už vypálený olej alebo nejaké
Ryby niekedy zvyknú dávať. Áno. A tam vlastne ľudia čakajú s oranžovou vestou celý deň na medveďa. Čo nám prišlo nie veľmi zážitkové, tak sme sa radšej rozhodli vlastne tú Britskú Kolumbiu, kde nie je ani povinnosť mať tú oranžovú vestu, čo sa mne osobne teda veľmi páči, super, lebo behať tu vlastne jak cestár. No. Není mi to veľmi polovnícke po mojej chuti a hlavne to, že sa tie medvede polujú veľmi aktívne, je podľa mňa veľmi, veľmi príjemné. No. Takže vám sa to vlastne ten prvý medveď, ste ho prvý večer videli toho medveďa, ale nepodarilo sa to odloviť klientovi. No. Počasie prvý deň sme mali... Úžasné. Na krátke nohavice a krátky rukáv. Na druhý deň v podstate prišla snehová búrka a nasnežilo obrovské množstvo snehu, kde sme trochu aj primrzli a bola to zábava. Čo máme? Sme aj 20 stupňov rozdiel tam bol, nie? 20 stupňov rozdiel. Preto my vždycky vlastne do tých pokynov, čo si máme a nemáme brať, dávame možno aj obsiahlejšie to oblečenie od jarného až po to zimné, dokonca aj pršipla sme myslím, že dávali sem. Dávali. Lebo v máji môže byť naozaj pri všetko a tak aj bolo. Že vlastne mali sme leto, mali sme hneď na druhý deň zimu, keď napadlo 6 čísel, 7 čísel snehu. Áno. A išlo vlastne z 20, išlo na minus 2-3, takže ešte viac ako 20 stupňový rozdiel. Takže treba byť vždy na to pripravený. Žiaľ, musíme skonštatovať, že vlastne jar neprišla. Nie. Bohužiaľ nie, skutočne v tejto vysokej nadmorskej výške tá jar ešte neprišla, čo nám potvrdili aj naši sprievodcovia, že v tomto čase po minulé roky už bola krásna vysoká zelená tráva, aj tie medvede boli aktívnejšie. Tentokrát bohužiaľ obrovské sucho a zima. Áno, nachádzame sa teda v nadmorskej výške 1300 metrov momentálne a musíme povedať, teda je dosť relatívne vysoká suchosť a nebolo málo snehu a tým pádom vlastne tá pôda nemá z čoho produkovať tú zeleň pre tie medvede, takže musíme priznať, že sme sa prvé 2, respektíve 3 dní trápili s tým lovom, lebo sme očakávali, že tých medvedov treba bude podstatne viac, na čo sme boli zvyknutí ich vidieť. Ale opak bol pravdou, že prišla aj taká frustrácia, ale potom sme vlastne pristúpili k riešeniu, že nie je teda, že problémy sú na to, aby sa riešili. Presne tak. Zdvihli sme telefón, obvolali sme vlastne, alebo zavolali sme ďalšiemu nášmu partnerovi, ktorý nám dovolil polovať v lokalite, ktorá je tu blízko, cca hodinu cesty autom a ktorá je v nadmorskej výške okolo 800 metrov. Keď sme tam prišli, tak to bolo úplne o niečom inom, hneď sme vychytili podbel, púpava, vysoká tráva. Všetko zelené, úplne niečo iné. A hneď sme videli pri ceste medvedia, pri diaľnici medvedia, pri ceste medvedia a hneď prvý deň sa vlastne odlovil a potom sa povedal, že OK, tak musíme tam vlastne všetky skupiny už ísť, lebo medzičasom sa vlastne rozdelili na 3 skupiny, aby sme zvýšili tú šancu pokryť čo najväčšie územie. No a potom sa to začalo už tým pádom viac lámať. Ale povedz nám, Peťo, možno o tom spôsobe lovu, čo si vlastne s klientmi alebo s miestnymi zažil, kde ste chodili, ako ste boli, lebo ja som s vami čas netrávil, bol som s inými a videl som, že ste boli pri nejakej krásnej starej polovinskej chate. Tá bola úžasná, skutočne. V podstate lov nezačína skoro ráno, čiže začína tak pozvolne, dáme si raňajky a zhruba o 8 vyrážame na cestu, čo je super v podstate a následne trávime celý deň v revíri a vraciame sa až po západe slnka. Vlastne v priebehu dňa máme k dispozícii nejaké lunchboxy, nejaké občerstvenie a tak ďalej a celý deň v podstate vyhľadávame tie pobytové znaky medveďov, ale aj samotné medvede v okolí. Taktiež narazili sme na obrovské stopy vlka, grizzlyho, videli sme losov, čo bolo skutočne krásne, takže bolo sa na čo aj pozerať. A to prostredie je naozaj, že dostali sme sa do takých kútov, že niekedy sme otvárali ústa úplne. A ten obed v tej starej loveckej chate, tak ten bol úplne úžasný. To malo neskutočné čaro. Áno. Pre romantickú dušu to určite má veľké čaro, to musím potvrdiť. A aby som teda ešte geograficky tak uvedol na správnu mieru, vlastne nachádzame sa toto naše územie, ktoré polujeme medzi vlastne pobrežným pohorím, úplne na západnej strane Kanady, že vlastne už nemáme ďaleko ani oceán, preto tu nie sú také kruté zimy a tie medvede sa dosahujú väčších rozmerov, nakoľko tu je viac tej potravy. A na druhej strane vlastne zase máme klasické skalnaté pohorie, Rocky Mountains, takže my sa nachádzame medzi týmito dvoma pohoriami.
A nielen to, čo si spomenul, ale myslím, že aj pumu dokonca, stopy pumy. Áno. Áno. Taktiež puma. Ešte je puma. Aj rysa. Losov sme videli, tí boli Kojotov sme videli. Kojotov sme videli. No a je tu celkom fajn populácia. Mildírov, jeleníka ušatého. A ešte aj Wildtails, nie? Bielochvostých. Áno. To sme to každý deň počítali na desiatky kusov, takže to je veľmi pekná populácia. OK, čiže vlastne povedali sme si, ako to neprebieha. Ráno sa vlastne stáva, dávajú sa raňajky, poluje sa aktívne. My sme v pláne, priznáme sa, mali sme teda v pláne spraviť to, že ráno sa bude polovať aktívne, potom sa nejak na obed vrátime do zrubu, dáme si ten obed. Oddych, možno rybačku alebo niečo podobné a vrátime sa naspäť po obednejších hodinách. Ale vzhľadom na tú situáciu, ktorá bola, tak sme usúdili, že bude lepšie, keď budeme čo najviac tráviť času vlastne v tom revíri. Určite. Sústredili sme sa na lov a venovali sme sa tej polovačke. A zvyšovať šance na ulovenie. Áno. Tak. A musíme ešte len dodať, že vlastne vzhľadom na zemepisnú výšku máme ten denný svit, je tu oveľa dlhší ako u nás. Áno. Že my sme tu už od nejakej, pozrieme sa na hodinky, západ máme tu 20:48, čiže do nejakej 9:30 je tu v zásade svetlo a myslím, že už svíta o nejakej 5:00, aj skôr, 4:30 už začína sa briežiť. Takže ten čas na lov a vôbec na celkovú aktivity je tu dosť dlhý. Čiže vlastne sme bližšie k pólu, ako sme my na Slovensku alebo v Čechách. OK, čiže sme si povedali, ako to v zásade nejakým spôsobom prebieha. Aj na margo toho spôsobu lovu, čiže spolen stolov, posledkov, často využívame tieto naše veci, čiže windcheckere. Je to veľmi dobrá vec. Niekedy ma trošku aj mrzí, že keď v rámci sociálnych sietí sa spýtame, že či to ľudia používajú, tak niektorí ani nevedia, čo to je. Ale to asi pramení z toho, tej kultúry alebo spôsobu lovu u nás, v našom priestore, že viac menej ľudia využívajú posed a čakanie na nadiskách. Toto je skutočne aktívna polovačka. No, že bez tohto sa tu človek naozaj nezaobíde a je to vlastne vybavenie každého lovca, ktorý tu je, čiže pre nich to je úplne samozrejme. U nás... A hlavne pri polovačke toho medveďa, pretože medveď nemá až taký dobrý zrak v podstate a nie je ani taký obozretný, ale ako náhle nás dostane do nosa, tak proste utečie. Áno. Čiže kvôli tomu netreba neustále kontrolovať smer vetra. Tak. A čo sa týka prevozu zbraní do tej Ameriky, to je nejaké, Peťo, do prdele zakliaté aj s tou batožinou. To je väčší problém. Vždycky hovoríme ľuďom, nech si tu tie pušky berú svoje, nech v zásade, nech sa potom nevyhovárajú. Ale sem si ich neberte. Prvýkrát, čo tie pušky, aj môj luk, aj klientová puška prišla, ale je to veľmi zapeklitá cesta. Už sme na to došli, ako to máme, nemáme robiť. Takže už sme to nejakým spôsobom vytunili, ale aj tak batožina napríklad moja sa stratila. Zase. Takže 2 dní som vlastne čakal na batožinu. A samozrejme chrobák truhlík do skupiny som hneď písal, že ešte pred odletom, že nezabudnete si zobrať základné veci do tej batožiny, do príručného. A že aby ste mali aspoň teda nejakú kefku na náhradné trenky, ponožky alebo niečo, aby ste v prípade straty batožiny mali ako vyžiť. Samozrejme, že som to nespravil ja. A batožina zase mi neprišla. Už keď sme, neviem, myslím, vo Vancouveru mi prišla SMS-ka, že nás to mrzí, pán Valent, ale že nepríde batožina. Tak zase som mal hlavu smutku. A takže prvý deň vlastne ja som odpoloval v tom, čo som cestoval v lietadle. Našťastie bolo tých 20 stupňov a ne ten sneh a -2. A vlastne prčak, aj to je v snehu na druhý deň. Ja som aj prvý deň, aj druhý deň som odpoloval. Mne to prišlo, myslím, že už v nedeľu mi to prišlo. A piatok sme sem prišli. Takže, ale dostanem sa teraz späť tej veci, že odporúčame si požičovať zbrane tu, majú tu kvalitné zbrane, Tika so Swarovským, Rugery a podobne. S Leupoldom, takže aj dobrá optika. Áno. Nestrieľal som, čo sme vlastne, tieto 2 medvede sa na akú vzdialenosti strieľali, Peter? Čo to bolo? 80 metrov bol tento väčší, tento čierny. A ten druhý bol 100-120? Asi budeme tu vlastne, keď budeme robiť toto vlogu, to môžeme potom dávať. Áno. Bohužiaľ pri ani jednom som nebol zásahu, ale máme to aspoň, sprievodcovia to natočili, áno. Takže aspoň od nich to máme.
Tak. A tebe sa podarilo natočiť pekný zásah taktiež. Áno, klient strelal, to bol veľmi pekný lov, kedy sme my vlastne zbadali, a ten medveď tu nie je. To bol ten prvý. To je škoricový. Škoricový, áno. No, to sa nám ešte podarilo teda odloviť, že máme vlastne 3 farby, 3 zo 7. A máme škoricového, čokoládového a čierneho. No a s klientov som doprevádzal ja, kedy sme vlastne na Holorúbe na také planine videli v diaľke medveďa a posliedkou a trpezlivosťou a s chrbtom proti sme sa k nemu dostali na nejakých 110 metrov. Musím povedať, že mal som také pocity, že niekedy to je, Peťo, ako polovačka na srnce u nás. Môže byť. Vieš, akože jasné, sú to predátori, nechcem to dehonestovať, ale v princípe aj ten spôsob vyhľadávania je podobný, ako keď sme v Maďarsku alebo kdekoľvek na tie srnce, že snažíme sa ich pozrieť, potom sa k ním priblížiť. Presne. A prekábať ich vlastne sa priblížením na nejakú... Tým, že je tá krajina tak obrovská, tam nie je iná možnosť v podstate ako chodiť na tých autách alebo tých štvorkolkách, hľadať na tie pobytové znaky, keď prechádza cez cestu, aby sme aspoň vedeli, tam na tej ceste to pekne vidieť, alebo potom už neskôr v poraste. A áno, potom keď ho uvidíme na tú väčšiu vzdialenosť, zosadnúť a pekne posliedkou sa priblížiť čo najbližšiu. A je to veľmi upolovateľná zver, si myslím, týmto spôsobom. Veľmi. Takže veľmi to doporúčam a polovať ich posliedkou a nie čakanou. Je to, myslím, že oveľa aj dôstojnejšie k tomu polovníkovi aj tej zveri samotnej. A hlavne ten polovník aj vidí naozaj tie kúty, keď tam iba sedí na tom posede niekoľko dní, tak nevidí v podstate vôbec nič. Len tú cestu do toho polovného revíru a z polovného revíru. Je to naozaj polovačka pre aktívnejšieho lovca, ktorý vie denne prejsť aj tých 15 km peši. Presne tak, aj 15 Lebo samozrejme my robíme alebo pokrývame veľké územia štvorkolkami, ale vždycky v jednom momente sa musí zosadnúť a prejsť povedzme k tomu potôčiku alebo tam, kde je tá predpoveď toho výskytu toho medveďa, kde je tá tráva, kde je nejaká veľká lúka, tak tam treba prejsť peši. No a to už... v niektorých prípadoch je to aj pre takého polovníka, ktorý sa napríklad nebojí roboty, lebo keď sme si museli čistiť vlastne tú cestu pre tie štvorkolky, je to divočina jednoducho, tak boli popadané stromy a samozrejme museli sme každý jeden priložiť ruku k dielu. Takže sme pílili a odhadzovali. Áno, alebo sme vyťahovali auto vlastne. Alebo sme vyťahovali auto. Správno, podarilo sa nám aj zapadnúť, sme išli cez taký vlastne močiar, bolo to veľmi podmočené podložie a sme si to nevšimli. Za chvíľku len člup, no a už tými veľkými americkými trakmi sme tam zapadli a s tým sa už nedalo nič pohnúť, takže sme sa museli cez GPS komunikátor vlastne požiadať pomoc, aby prišli a museli nás vytiahnuť, čo nám zabrilo. Však vlastne zapadli sme myslím dvakrát, vy ste sa raz dostali na brucho. Áno. A potom to sa nám hodinu a pol zhruba, kým sa nám to podarilo z toho dostať. A my sme raz zapadli vlastne v blate a to nám trvalo tiež nejakú hodinu aj pol. Čiže, ale správne hovoríš, sme naozaj v divočine, v strede by som povedal, že ničoho a aj napriek tomu tie služby sú tu na vysokej úrovni. Aj to jedlo, myslím, že všetci sú maximálne spokojní. Je to domáca strava, to je veľmi dôležité, že naozaj to nie je žiadny polutovar alebo niečo také, ale jednoducho strava pripravená tu vlastne ľuďmi, ktorí sú stadiaľto, manažérkou a je úplne super. Je to proste domáca. Až mi, že každý si prišiel na svoje. Áno. Mali sme steak, rebierka, krevety, aj krevety, špagety. A uprostred ničoho úplne. Tak. Takže po tejto stránke myslím, že to je na vysokej úrovni, aj napriek tomu, že teraz sme v úplnej divočine. Večer sme si dali jacuzzi. Vidíš to, tam som ja nevlezol, toto není moja šálka kávy, ale áno, vy ste vlastne chlapci trávili jeden večer aj vlastne v jacuzzi, ktorá je dostupná stále, pripravená non-stop, len prikrytá, stačí odkryť, hupsnúť tam a s nejakým dobrým mokom a cigarou tam vychutnať či už hviezdy alebo ten mesiac v tejto prírode krásnej. Takže áno. No, povedal by som, že tento lov alebo tieto zájazdy nie sú vhodné len pre aktívnych polovníkov, ale dokonca polovníkov, ktorí by sem prišli aj s rodinami. S rodinou? Aj nepolovných ľudí. Ja si viem predstaviť aj moje deti napríklad, tie by sa zabavili pri tých koňoch. Neustále je tu personál, ktorý sa vlastne stará o tie kone, ktorý sa venuje tým klientom,
takže v podstate tam v priebehu dňa si kdokoľvek vie vybaviť akýkoľvek program. Či jazdu na koni, či tá výrivka, je tam spoločenská miestnosť obrovská na hry, vzduchovka, no proste od vymyslu sveta, všetko možné. Je tu naozaj čo robiť. Vlastne máme spoločenské miestnosti, je tam biliard, máme tu šipky, spoločenské hry, strelnicu na vzduchu, vlastne ako si povedal. Je tu teda možnosť vychádzky na koňoch, celodenné dokonca. Dokonca je možné ísť takú vychádzku na koni, že sa dá prespať niekde, keď už je lepšie počasie vstane, alebo teda v ďalšom zrube, ktorý je nedaleko. Takže dá sa spraviť naozaj dobrodružný celý pobyt. A nie len pre polovníka, ale aj pre nepolujúcich hostí. A zabudli sme na rybačku. Áno, už sme absolvovali dnes. Tá bola super. Ja som si to užil, áno. Mal som síce veľké obavy z toho. Teraz by si mal dať tam záber, jak sa trepoceš. Že sa z tej pleťky prevrátim celý, ale bolo to fajn. Hej, príjemne, musím povedať. Podarilo sa nám chytiť aj pstruha dúhového. Tebe? Áno, mne. Ty si bol jediný šťastlivec. Ja som mal 3 zábery veľmi dobré, ale asi to robím nejak zle, pretože tie ryby sa stále vyvliekli. Áno, asi sme lepší polovníci, Peter, ako rybári. Ale však je to pekné doplnenie toho celého zájazdu, že po tej polovačke človek prejde. Ale je to pre odvážneho celkom, lebo sedí v tom kajaku prvýkrát v živote, nahadzovací, tak je to také... Prežili sme všetci. Žiadne straty nie sú. Pozri, my sme najmladší účastníci tohto zájazdu, nepočítajúc teda môjho syna. A zvládli to chlapi bravúrne a dokonca sú ešte pevnejšie alebo ťažšie postavy ako sme my, takže naozaj to, keď to zvládli oni, zvládne to myslím, že už každý, a to ich nechcem samozrejme podceňovať. Takže tých aktivít, ktoré sa tu dajú robiť polové, predlovom alebo počas je tu habadej. Tá príroda je tu až pýta na cesty za dobrodružstvom a objavovaním. Je to naozaj veľmi pekne. Dobre, no. Čiže 2 medvede odlovené, 3 v mrazáku, ako sme už povedali, a pevne verím, že aj poslednému klientovi sa dneska podarí. Že 4. bude na ceste, dúfajme. Bude mať presne tak šťastie a odloví aj ten. No a neviem, čo by sme ešte doplnili, povedali. No, každopádne by sme povedali asi to, že keď naša tvorba sa, Peter, ľuďom páči, čo vidíme podľa views alebo zobrazení, že celkom asi tam sledovanosť je, máme tam cez 10 000, som videl na YouTube, čo myslím, že je celkom fajn. Tak vás len poprosím, aby ste dali ten odber, dali nám možno spätnú nejakú väzbu, komentár, nejaký námet, čo by chceli ľudia počuť, vidieť, čo by sme mali zahrnúť, nejaké zaujímavosti. Na akú tému môžeme spraviť budúci vlog, dajme tomu, čo by chceli vidieť, keď budeme na nejakej ceste. Áno, to neznamená, že keď poviete, že máme ísť loviť Buchara Markora, takže teraz budeme tam robiť vlogy, hej. Takže v rámci možností budžetov. Áno, vrajím tému takú, že môže to byť áno, nie, to som chcel len chcel som len zažartovať. Takže budeme rodiť samozrejme za každý feedback a keď dáte hlavne ten odber. No a čo povedať na záver? Ja si myslím, že už sme sa aj s miestnymi bavili, že budúci rok to spravíme zase opäť tento zájazd, s tým len, že to posunieme od nejaké 2 týždne, že by sme spravili ku koncu mája. Kapacita bude, predpokladám, môžeme ju navýšiť dokonca aj na 6 lovcov a aj s rodinami. Táto lokalita je napríklad veľmi výborná, ja si myslím aj na tie losy. Áno. Na tie losy to tých sme videli množstvo, aj tých stôp, skutočne obrovské stopy. Dobrá poznámka, áno. Mali sme záujem o losa, kľudne nás takisto neváhajte kontaktovať, veľmi pekná lokalita. Ale stále mi nedá povedať jednu, Peter, vec, že je to iný lov, ako ho poznáme my z našich končín. Myslím, že som to viackrát hovoril, že my sme veľmi rozmaznaní v Čechách a na Slovensku. Rozhodne, áno. S hustotou zvery a že vždy, keď prídeme naposled alebo niekam proste ideme polovať, že 1-2 a mám úlovek. Tuto to proste tak nie je. Nie. Tá krajina je tak obrovská, že tá zver sa tu stratí, aj keď je jej množstvo, skutočne, že je jej množstvo, ale pretože to vidno na tých stopách, kde sú všadiaľ dookola, sú stopy, to každú chvíľku narazíme na nejakú, či to je vlk, ako sme povedali, puma, rys, kojot, medveď, grizzly, hocčo, naozaj hocčo, ale ono sa to tu stratí. Prejdeš hodinu nejakou lokalitou a nevidíš, dajme tomu vôbec nič. Ale... Čiže trpezlivosť a vlastne tu na tej polovačke nie je najdrahší tá trofej. Tá naozaj tá licencia, vidíš, nezobral som tie licencie, škoda, ale dáme do záberov. Tie licencie stojí pár $.
To vôbec nie je problém. Tu najdražšie sú práve všetky tie služby tie okolo. Áno, ten servis. Ten servis. Ako najcennejší, alebo najdrahší je ten deň, jeden lovný deň kvôli tomu doprovodu a všetko, čo je okolo. Ostatné tá zver už až tak drahá nie je. Ale stojí to za to, lebo chalani sú naozaj profesionáli. Snažia sa, aj oni boli sami frustrovaní, keď videli, že ten pohyb tých medveďov nie je taký. Snažili sa vymýšľať rôzne stratégie, rôzne lokality. Každý večer strávili nad mapami, neustále sa pozerali do satelitných map, v podstate neustále niečo. A to je dobrá jedna z vecí, že vlastne jeden z klientov, že to je taký dal taký ponos, že čo sú to za polovníci, že polujú cez tie mapy, že to je hrozné. Že akože takým spôsobom, že prečo nepozná svoj vlastný revír? No, pretože polujeme na 1500 km štvorcových. Tieto dva revíry, keď sme napočítali na hromade 1500 km štvorcových, že halo, že to nemá šancu poznať. Nie. A tá krajina sa mení, pretože naozaj aj tie veľké zimy, čiže darmo ja si poviem, že tunak je ten strom, no na jar tam už byť nemusí, pretože príde obrovský vietor a tá krajina sa zmení. Ohne. Tie sme zažili, Petre, my vlastne v 2023 na Kamzika Beláňa, takže oni tu vlastne všetky tieto živly menia ten kolorit toho, ale mapa a cez satelit sú schopní to zachytiť a mať aktívny prehľad o tom, čo kde je a čo sa deje, sa oplatí ísť. Takže oni naozaj veľmi aktívne, polovníci tuto zo Severnej Ameriky, využívajú tieto aplikácie a pozerajú sa cez tie do tých map. Značia rôzne body tam, áno. Stopy, kde videli to. No. Navzájom si to zdieľajú potom. Takže to, čo možno poznáte z nejakých polovníckých hier, neviem, Call of Wild, alebo neviem, čo to je, môj syn vlastný hrá, keď v noci, tak toto naozaj funguje tu, tak to proste je. Tak to je. Ale nikdy sme sa zase nestratili, alebo vždy sa vedelo, kam sa ide, čo sa ide, prečo sa tam ide a má to proste hlavu aj petu. Len chceme týmto vysvetliť našimcom, že není to zlé, len je to iné a musíme byť na to proste pripravení, že to tak proste je. Áno. Človek prichádza do úplne iného sveta, kde tí polovníci iným spôsobom lovia. Iným spôsobom a striktne dodržujú všetky pravidlá. Čo našinec na to teda rozhodne je zvyknutý. Ďalšia dobrá poznámka. Keď jednoducho chalani nevedeli pochopiť, prečo si nemôže otvoriť pivo v aute. Áno, to bolo prvé pohoršenie. To bol. Už som len čakal, ideme domov. Pivo, akože keď není pivo, tak... Ale to bolo v zásade na tých... Teraz myslíme, že nie počas polovačky, ale cestou, keď sme išli sem. Áno. Ale to bolo v zásade ešte na asfaltových cestách. Myslím, potom už keď sa dostaneme do tých naozaj odľahlých častí, tak je tu nejaká tolerancia. Ale mne sa to zase páči, že oni tolerujú, respektíve rešpektujú tie inštitúcie. Áno. A jeden aj druhého. A tie pravidlá sú tu nadovšetko. A tak preto to aj potom funguje. Áno, funguje to vidieť. Takže každopádne áno, krásna príroda, výborné služby. Takže či už sú to medvede, či už je to los, či je to puma, ktorú sme tento rok odlovili. Dokonca máme tu teda aj rysov, máme tu, viete jak? Bobketa, ako preložíme? Bobket, no je bobket. Bobket je bobket, no. Je to väčšia mačka a menší rys. Väčšia mačka a menší rys. Boha, teraz doviem, čo to je, tak sa budeš škrabať ale fakt neviem, ako to preložiť. Ja tiež neviem. On to nemá štetiny vlastne, je to menšie ako rys. No a tiež to má krátky chvost. Čo je to, drevokocúr? Drevokocúr. Dobre, ospravedlňujeme sa za toto. Malý už niektoré tieto názvy máme len v angličtine, ja naozaj teraz neviem. Áno, pretože sú zaužívané v podstate medzi množstvom polovníkov. Bobcat, no. Áno. Naozaj neviem, čo to je. Takže tieto predátory sa to vyskytujú v hojnom počte, čiže naozaj kto má chuť vyskúšať niečo nové, dokonca lov so psami, lebo aj na medveďa vieme polovať so psami, vieme polovať vlastne na všetky tieto mačkovité šelmy, ten bobcat, rys, aj pumu, tak nech neváha nás kontaktovať a my budeme pripravovať ďalšie výpravy. A dokonca dneska som rozprával aj s Ryanom o tom, že veľký záujeme o lov vlkov, ktorý je ale veľmi náročný. Takže dal mi sľub, že spraví všetko preto, aby zdokonalil sa tento lov. Tam budeme musieť spraviť veľa návnat. Zrekonštruovať zrub. Že skáčem, určite treba ešte povedať, že nie je možný lov s termovíziou. Ako sú naši zvyknutí, tak tu sa proste termovízia používať ani nočné videnie nemôže. Na pozorovanie, áno. Na pozorovanie. Ale nemôže byť vlastne na puške nasadená. Presne tak. Tu dokonca netolerujú ani prítomnosť drona. Vlastne, že ty si ho vlastne prvé dni ani počas lovu ani nemohol mať. Bol odložený. Ono je vlastne také pravidlo, ako náhle zlietneš s dronom, tak nesmieš deň polovať.
ty môžeš aj v tom polovnom revíri zlietnúť s tým dronom, ale nemôžeš 24 hodín polovať. Čiže keby prišiel ten ranger a skontroluje v podstate metadáta na zázname, pozrie si, že to bolo dnes o toľkej a toľkej hodine, tak prúser obrovský. No a toto je presne, to sú tie pravidlá, že načinec, alebo až my si povieme, že a kto by tebe dáta kontroloval? Hej, a kto by tu bol? Je to prdeli sveta, kto by tu kontroloval? No, ale tie pravidlá sú dané a oni ich proste rešpektujú a nebudú ich porušovať. To je veľmi zaujímavé. Ale oni dobre vedia, čo robia, pretože vedia, že oni sa naozaj môže vyskytnúť hoci kde ten ranger. My si povieme, že a kde by tu bol, čo by tu robil. Ale zrazu vykúkne ako taký škriatok spoza stromu. Ale veď sú tie prípady, keď nám hovorili v rôznych polovných revíroch, že tieto veci stávali. Stávajú sa, áno. A oni tu potom idú exemplárnymi trestami. Licencie. Berú licencie na lov, berú štvorkolky dokonca z hubu, lebo však teraz nám hovorili... na výkon činnosti, dajme tomu. No, takže vlastne potom ten outfitter nemôže ďalej polovať, takže prichádza o prácu, takže to každý si rozmyslí trikrát, že či spraví nejaký... Dronový záber. Čak aj Ryan hovoril vlastne, že myslím, že od októbra, alebo odkedy je zákaz používania štvorkoliek po 10. večer, a ranger niekde počul, že idú štvorkolky, vyčíhal si ich vlastne na rozcestí a potom štvorkolky nám je pohábal. No, teraz ako prídeš z toho revíru, keď je neskoro večer? Myslím, že ho toho rangera to nejak nezaujíma. Vôbec ho to netrápi. Myslím, že ho to vôbec nezaujíma. Hej, no prídeš potichu, pešo. Schovaný niekde pod tujou. Je to tu naozaj zaujímavé, je to iné ako u nás a práve preto aj my objavujeme tieto nové miesta na tejto planéte krásnej, aby sme videli aj niečo a zažili niečo nové. Takže tak. Takže rozhodne sa poďte s nami pozrieť do Kanady. Tak. A nielen, stojí to za to. A nielen tam. Dobre, tak ja by som asi týmto možno aj ukončil. Keď to teraz ukončíme, tak určite nás napadne ďalšie 20 vecí, čo sme zabudli povedať. To je jasné. Ale veď nie je to ani prvý, ani posledný vlog, ani príspevok, čiže my sa potom zase možno budeme písať blog, tam dáme nejaké možno detailnejšie informácie. Ale ako sme povedali, veľmi nás poteší, keď nám dáte odber, napíšete akýkoľvek komentár, či sa vám to páči, nepáči, čo by ste radšej počuli. A kľudne nám napíšte, ako je Bobcat po slovensky. Aha, dobre, vieš čo, tak pre prvého, kto to napíše, čo je Bobcat po slovensky, tak pošleme mu povedzme túto deku, Peťa. Čo super, tá je perfektná. Tu si potom môžete pozrieť na našom e-shope. Jej detail, každopádne ten, čo prvý napíše do komentárov, čo je Bobcat po slovensky, tak vyhráva túto krásnu deku. Takže ďakujem veľmi pekne, no a tešíme sa na vás zase v ďalšom podcaste. Majte sa.